ďalší požiarný útok je na spadnutie. Mikal, nestoj tam. Budete mokrý. Minulý rok brali si to trátež, časom 17-17 v prvom priečku. Čas, ktorý treba atakovať, má hodnotu 17,90. Určite Jarovce, že neurobí všetko preto, aby tento čas atakovali. Rozdielovať už je na svojom mieste, odvedujte dopredu. Ale 21.08 zakončujeme Jarovce.